A už čušte, už nakrúcam. Napochoduj. Alino, zavelím asi a podám hlásenie. Čo mám hlásiť? Že sme pripravení na deň brannosti. Súťaž. On by posudcil. Výstup von. Tak sa smrti. Benjovi podávaš hlásenie. Predseda, sme pripravení na deň brannosti. Končiť pozor, vyrovnať. Benjo, prever velenie, prosím ťa. No, vážení dámy, vážení páni, ďakujem, že sme sa takto zišli po dlhej príprave na dnešný deň previerky pripravenosti. Budeme vidieť, ako sa nám bude dariť. Či to bude dobre, alebo nariť. Presne tak, presne tak. Volajte ma reper. Žiadne stresy, nič. Máme limit 60 sekúnd na útok, čiže v prvom rade sacia strana tak, aby mohol útok urobiť komplet. Celý, hej, aby sa dalo vyťahnuť, aby sa to tam nerozpájalo zbytočne. Takže radšej pomaličky, je síce postupový rok, ale nejdeme na výhru. Ostatné, viete, čo máte robiť. No ešte jednu fotku. No. Ale ty, veliteľ. A ja? No dobre. Tak to už teraz sa